Tak banda, banda. Keby ste sa opýtali túto Joshu, čo tu robíme, v Hideaway znova, po tom, čo sme v minulé epizóde porazili samotného Odina, tak vám povie... We are wasting time, Clive. Ultima awaits us in Stonehere. Že tu strácame čas. A že Ultima nás čaká niekde v Stormhere. Kamaráde, Ultima ešte počká, než mu nakopeme prdel. My totižto v dnešnej časti ideme robiť troška iné veci, ale ne in menej zaujímavé, pretože ja to hneď ukážem. V prvom rade ideme za Blackthornom, ja už som s ním rozprával, takže tu není táto bodečka. A máme niečo hrozne zaujímavé od Blackthorna. V prvom rade si môžeme spraviť Everdark, čo je ako nový meč. Problém je, že ten, ktorý ja mám teraz, je reálne lepší. Ja mám totižto Ragnarok, ktorý je proste top. Ten Everdark je z Odinovho meča, takže ten vyrábať nebudeme. No a potom tu máme na craft, tuto máme staré ten Ouroboros, na ktorý máme Comet Federal Orichalcum, ale chýba nám Stone Tank. A potom tu máme Sons of Ouroboros, na ktoré máme aktuálne veci. A keď to porovnáme s mojím, tak je to o mnoho väčšia defenzíva a dosť väčší život. Takže vyrábame. Ja mám taký nedbalý dojem, že toto bude možno najlepší shit v hre. Takže, to by sme mali, potom tie ostatné veci tam vyrobíme, ešte chceme upgradeovať ten Ragnarok na ešte lepší meč, to rozhodne chcem. A budeme potom musieť ešte kúpiť tie ďalšie veci, ten Ouroboros samotný, že jo? A tým pádom by sme mali mať najlepšie meč v hre, najlepšie veci v hre a zároveň sa chcem vám ukázať toto tu, pretože som sa vrátil a len tak z pretele som sa chcel pozrieť, či je niečo nové na nástenke, tuto u naše hunty. No a vec je, že... Jop. Jop, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť huntov, boys. Šesť huntov nových a všetky sú Ačka, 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 Ačka a jedno Sko. Čiže toto bude husté, hrozne sa na to teším. No, pozeral som, kde sú, už dopredu. Takže, všetky tieto tri sú vo Valúde. A tieto sú, myslím, že dva sú v Dalmeki. Jo, toto je Velkroj, čo je tá púšť Velkrojská. A toto je v Dalmeki Titan's Wake a toto je v Sunbreak the Crook. OK, Crook viem, kde je, toto som si všetko pozeral, že kde sú, takže pôjdeme sa rovno do toho pustiť. A mám taký pocit, že niektoré z týchto huntov nám dajú proste tie súčiastky, ktoré potrebujeme. Čiže, kam teraz idem jesť? Najprv ideme do Sunbreak. A Krug je tu. Tu. Jo. Krug je presne na tom istom mieste, na ktorom sme zabíjali už toho kráľa bomb. Čiže som zvedavý, čo tam bude teraz nové, hej. Ja neviem, ktorá príšera je na ktorom mieste. To je jedna nepríjemnosť, ale... Jak hovorím, prídeme tam, zlikvidujeme. No a dámy a páni, ešte jedna vec. Obrovské díky za sledovanie tejto série, obrovské díky za podporu videí. Ovšem, kanál má stále problémy, stále demonetizovaný, minimálne v dobe, kedy nahrávam toto video, je stále demonetizovaný a celá situácia je popísaná, pravda, že v popisku, to čo ste už počuli miliónkrát, keď sledujete tieto videá, čeknite tam, je tam možnosť podpory kanála a jestli môžete, tak budem obrovsky vďačný za jakúkoľvek podporu. No a teraz ideme cez tento Imperial Chase. OK, jasné, Arachne, dobre. 11 levelov podo mnou, to ma úplne nezaujíma, takže šprintujeme ďalej. No a tu niekde odbočka doľava. A ideme na Ačkový hunt, čiže v tejto epizóde budeme riešiť hunty. Sekundu, kamera je nejak hrozne divné, takže tak to ju dám trošička. Budeme riešiť huntíky, boys. Čo to tu máme, takže tu by mal byť jeden príšerák, jo. Ukáž tu sem. Nee, to je ten zasraný node a teraz je to Ačkový hunt. No do prdele. By the way, premenial som si troška ability. A čo som spravil je, sú ability sú rovnaké, akurát teraz mám Garudu tu a na moje dodge ability som si dal Arm of Darkness. Čož mi bude nabíjať práve ten Zantecuken, ktorý by mal byť hodne hustý. Takže si to zmením na instantne. Tuto abilitku, ja budem nabíjať ten Zantecuken a potom ho použijem, keď táto nouda bude daná dole. To je môj plán. Terminus, rank A, tak poďme na to, boys. Poďme na Terminusa. Wow!
To bolo hodne príjemné. OK, naberáme Zante tu suken, alebo čo to je. OK, ten pôjde po mne. Ja som si to myslel. Krása. Dobre, dole. Dáme ho dole s Garudou. Stále naberáme. Aha, ja nemám ten meč. Wow, to som nemal dostať. Toto. Krásny precízny doč. Krása, stále to ide. Okej. To som nemal dostať. OK, to neviem vôbec, jak som spravil toto reálne. To, čo som spravil. Wow, dobre ma doráža, dlbeček. A je dole. Strange tonic. A ideme na to. Teraz mu zandáme. Giga Flare. A potom to dokončíme tým Zantsetsukenom, či čo to je, hej. Som zvedavý na ten damage. Som zvedavý na ten damage. 120 000 boys. OK. Tak, dal som ho dole, her yes. Titán. Skvelá práca. A malo i po ňom. Otázka ale je, teraz ma tak napadá. Mám, pretože ono z nejakého dôvodu mi to nedávalo... Wait a second, z nejakého dôvodu mi to nedávalo tie špeciálne dodže. Berserker Ring. Ty vole, je možné, že Berserker Ring nefunguje s tým Zantecukenom, či čo to je. OK. O čom som sa teraz ale presvedčil je, že asi som není moc veľký fanúšik, boys. Pretože poprvé ten ring nefunguje, ten Berserkerovský ring, môj obľúbený, nefunguje s touto abilitkou. A druhá nepríjemná vec je, že... Jako dávam s tým veľký damage, ale príde mi to hrozne prekomplikované a musím polovicu času nepriateľa proste rektiť s tamtým. Musím polovicu času nepriateľa likvidovať proste s tým slabým mečom. Ono potom ako sa to oplatí, pretože ten damage je brutálny, ale tiež je otázka, či chcem tie monštra zabíjať tak ako rýchlo. Pretože fakt je, že... Jako ja si tie súboje chcem trocha vychutnať. A príde mi to hrozne OP toto tu celé. Hrozne, zároveň je to hrozne OP a zároveň je to neúplne satisfying, neúplne, že by mi to vyhovovalo. Proste jednoducho mi príde, že keby som to používal, tak áno, zvládal by som jakýkoľvek boss súboj, ale poprvé by som z toho nemal taký pôžitok a vy by ste z toho nemali taký pôžitok, pretože by pravdepodobne trval hrozne krátko. Chápete, že chcem povedať. Takže, čo asi spravím, ja som to práve chcel otestovať v teréne. Je... removnem tohoto ikona. Dáme tam Fénixa späť starého dobrého. A... tuto dáme jeho Fénix. Prehodiť. A... Garude dáme proste moje obľúbené veci, že jo. Raging Fist. A... Couch. Neviem, jak vám to prišlo, ale proste bol som... Proste musel som hrozne robiť normálne útoky, aby som nabral ten gauč. A úplne som sa vôbec nesústredil na protiútoky, ktoré mi prídu hrozne cool napríklad. Proste tento súboj systém, ktorý mám teraz daný, mi príde o mnoho zaujímavejší. A myslím si, že ho budem dusiť do konca hry. Takže, dajte vedieť, ale... Jako rozhodne, keby som celý build okolo toho postavil, že by som používal Odinové abilitky, tak by to bolo niečo úplne iné, ale... Áno, príde mi to, že takto mi to vyhovuje, takto, jak to mám.
Robím dostatočné poškodenie, mám radosť z tých protiútokov. Mám radosť z tých proste abilít, ktoré sa dajú používať na protiútoky a dodge. Je to proste cool. Jo, by the way, ďalšia vec, ďalší nepriateľ, ktorý by mal byť tu vo Velcroy. Ja som si neistý, či v dezerte, alebo v hornej, alebo v dolnej. Ale ono tam hovorilo, že ho videli obchodníci. A čo nám hovoril nás tričko, keď sme s ním išli? Takže obchodníci používajú túto cestu tu, smerom do Dalimilu. Čiže by som povedal, že pôjdeme takto to preskúmame, takto, takto, takto a teoreticky by mohlo byť tuto hore. Dobre, tak to spravíme a skúsime nájsť ďalšieho potvoráka. Som si mohol asi nabrať flašky, neviem, aj nejaké flašky teraz mám, jo. Máme ešte 8 potionov, 4 high potiony, strange, to by malo stačiť. Ja neviem, aký je presne tu, si to nepamätám. Jo, počkaj, tu je myslím ten S-kový čurák. Jo, pretože tohoto nepísalo presne lokáciu. Oh, shoot. No do prdele, tak teraz ideme hľadať S-kového čurá... Kamaráde, tam je. To je tá puchcaná vec. Né, tento by skoro nakrepal v normálnej forme. Ja mám proti nemu bojovať takto, jo. OK, tak toto bude prúser, boys. Toto bude hardcore. Get ready, máme tu S-kový rank, baby. Máme tu S-kovú chiméru. Toto bude husté. Gorgimera. Dobre, najprv vyskúšame troška Bahamuta. Oh, trojitý útok, jo. Dobre, ty. Zatiaľ to ide, boys. Okej, naberáme mega flare-u. Dobre, krásny feed. Už to skoro bude. Máme ho. Máme ho, baby. Come on, baby, poď sem. Dostáva, dobre. Teraz som ho pekne zabrzdil, som rada. OK, čo to bude teraz, kamaráde? O, táto vec, jo. To je docela v pohode, baby. Ideš dole? Dáme mu troška s Garudou. Dobre, má nasázané bojo. Dragon's Voice. Ram's Voice. Uhyb. Na poslednú chvíľu, yes sir. Kamaráde, tento oheň je docela trápny, bro, vieš o tom? Dobre. Drank tonic a ideme na to, boys. Teraz mu nasážeme všetky naše veci. Let's go, Bahamut. Oh yeah, Giga Flare. A nakoniec tam dáme Baby Ramuha. A viete čo, ešte sa tam možno... Možno tam stihnem ešte dať aj Raging Fist. Oh yeah. A možno Garudu. 93 000, kámo. Delta Force. OK, cool. Lenže kamaráde, ako z toho sa ti dá úplne krásne výsť, vieš o tom. Delta Force, teraz. OK. Proto je nejaké ťažké z toho to ti ale utiec, vieš o tom. Musíš sa začať viacej snažiť, brate. OK, teraz bude... Ejo, ja som to vedel, Ramu Voice. Hej, brúh. OK, teraz máme pekne krásne poriadne ohnivý meč. Narveme mu to.
Obidva si nechal vyžrať do veček. Obidva protiútoky, get down. Ja takto ma to baví o mnoho viacej, úprimne, s tým whatever. Ja som tomu uhol s Garudou, hej. A ešte som mu naložil späť. Good luck. Kámo, Gorgimera na to, že je SK hrozne jednoduchá. Povedal by som, že zatiaľ asi najjednoduchší boss fight. Nie, toto som posral. Toto som posral, pretože ja idiot som myslel, že robí iný útok. Okej, okay, kamaráde, dokončíme ťa Bahamutom. Stay down. Možno, že ho nedokončím, hej. Čakaj, ja ho zruším a dokončím ho tým Ramuhom. Nech je to štýlové. Tak sa to robí, štýlovo, baby. Dobre, skvelé. Tak, to bol ďalší rank. Ten to bol S-kový a mal orichálku u seba. No, ďalší, čo správne chápem, by mal byť tu, v Titan Wake-u, jo? Ale neviem, kde tam presne, hej, pretože to by mal byť Ačkový hunt. Ono, mám dojem, že všetky tieto ostatné sú už teraz Ačkové hunty. Takže to bude pomerne jednoduché, ale hlavne ako tie suroviny, čo z nich dostaneme, by mohli byť fakt dobré. Suroviny, čo z nich dostajeme, myslím, že potrebujem jednu špecifickú surovinu na... Ajajajajajaj, Helldivery, fuck off. Na Uroborosa, takže uvidíme, či z nich padne, alebo ne. Dobre, tu je ten posraný ty vole salamander, čo ma minulé dismountol, kreten jeden jebnutý. Serem na ňo. Obchádzam ho vo veľkom. Nie je nebezpečný, je otravný. A jediné, čo ma napadá, je, že by bol... Ne, to už není ja myslím, že... Tu bude niekde. Ja myslím, že tu v tomto oblúku, jak keby. Reálne neviem, čo to tu je. Goblin Mugger. To je Goblin Muggera nepotrebujem. Hill Gigas. Hill Gigas to tiež ale nebude, boys. Že by som... A on bude tu podľa mňa. On bude podľa mňa tam. A keď je to taká malinká lokácia, tak myslím, že bude tam. Ten hunt. Teda neviem, čo tam presne je. Ale viem, že bude určite tam. A to je myslím posledný, ktorý je práve tu v Storme. A potom ostatné sú v Ashi. Takže... Oh, ne, on je tu! Oh, tento big boy! Hej, teba som už niekde videl. Čože, Thanatos? Chceš povedať Thanos, či čo? Kamaráde, ty žiadnou rukavicou neluskneš blbečku. OK. Zaujímavé. To, čo som spravil, idiot? To som nemal spraviť. Mám zlú vec nastavenú. Oh shit, ten dáva docela jebičky, hej. Wow, počkaj, čo je? Tento je nejaký iný, nie si pamätám. Dobre, teraz sme ho dostali konečne, dostane medzi gule. Oh yeah. Pekný pokus, blbečku. Teraz zalez dole. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, bomba. Jedna, druhá, tretia. Á, čo to je? Wow! To dopadlo skoro, nie som si myslel. A je to ty vole. Jeho útoky fakt dopadajú skoro, než mám naplánované. OK, shit. Pôjde dole, hell yes. Tak, teraz mu navalíme. Nebudem používať ani bodku, hej. Myslím si, že je to zbytočné.
Nechni smrade. Titán. Garuda. OK. Wow, čo je toto? Wow! Pekné, pekné, pekné. Si dám radšej fotku. Wow, dobre ma dostáva. Tento blbeček je nebezpečnejší, než som si myslel, hej. OK, ideme za ňoho. Wow, OK, dobre, to som dostal, kamaráde. Teraz dostane od titána nabité. Garudou pôjde dole. Teraz mu nasolíme s limit breakom, že to pôjde. Pekný úhyb. Garuda. To som nemal dostať tento laser jeho. Ale nevadí, je dole prakticky. Je mŕtvy. Tento mi dal viacej zabrať, než som predpokladal. Tento mi úprimne nasolil viacej, než som čakal. Prekvapivo. Máme Dark Steel, OK, cool. Tak, máme ešte stále 7 poušnou. To myslím ešte na 1-2 marky postačí. Záleží, jak budem míňať. Dobre, takže máme ďalší mark. Ďalší, ktorý by mal byť, je už potom v Ashi. A mali by byť dva. Jeden by mal byť niekde v tejto dedine, v Eastly, neviem kde presne. Možno, že priamo v dedine. A druhý by mal byť tu niekde dole pri Halfcombe. Smerom ako dole Halfcomb. Tiež netuším kde. Zistíme. Takže tu by mal byť jeden hunt, jestli správne chápem, ale neviem kde presne v tejto dedine, hej. Ty som sa posral, keď bol niekde na námestí. Ako vôbec netuším, kde by tu mohol byť, že? Podľa mňa, počkaj, tu je nejaká cesta dozadu. Tam to vyzerá na nejakú aréničku, jak keby. Ďalší Ačkový rang, here we go. Ja myslím, že dáme všetky hunty na nenaplnenie potov, jo? S jednými plnými potami to celé dám. Bude ideálne. Ukázanie... Čo to tam je? Oh, Jesus. To je nejaký mega nasraný goblin, že? Oh, shit. To je Barbar Conan, ty vole. To je Goblin Conan. OK, teraz sa začínam báť. Are you fucking kidding me? Čo robí do predala? Uh-oh. Kamaráde, ten nevyzerá na Ačkového, nebudem klamať. Jako nemá stamina bar, ale hej, whatever. Okej, zatiaľ je to hrozne jednoduché. Jako, jelikož nemá stamina bar, tak nemá zmysel nepoužiť Little Swing. No to je docela malý swing úprimne. Týpek sa začne točiť jak jebnutý. Čakám, kedy dojde ako nejaká veľká vec, že jo, ktorá má instakill, ne? Čakám, kedy dojde niečo veľké, hej. Typek len leží na zemi. Si si istý, že toto je Ačkový rán? Další Little Swing. Jako jo, práve tam zavraždil skoro Joshua, hej. Um.
Ako nebudem klamať, ale to by mal byť tak C-čkový rang úprimne. OK. Čakám, kedy dojde veľké odhalenie. A zmení sa na skurveného, ja neviem, behemota alebo niečo. Jako vydrží toho docela dosť na to, že je to jeden posraný goblin, ale... Well, kde je ako to nebezpečie, čo mi tu hrozí? Well, to bolo docela sklamanie, nebudem klamať. Vyzerá tak, že som dostal chvála Bohu ďalší level, čo je hrozne cool. Level up, baby! 45, dobre. Primitívny Battlehorn. No to teda, chudák goblin tu len tak chilloval a zrazu dojde Clive a zrujnuje mu celý fucking deň. No nič, teraz budeme musieť ísť ale smerom dole tým kanionom, pretože... Ja by som si typol, že bude tu dole v tej aréne, kde bol predtým ten očka, to očko, že jo. Ten... Neviem, jak sa volal, ty vogo... Disease Plague, alebo tak nejak sa volal. Ja to stále nemôžem vyvolať Čokoba, bohužel. A to je myslím posledný, inak potom všetky anti... Snaď máme. Okrem jedného, ale... Ten som na mape nenašiel, takže predpokladám, že bude niekde ďalej. Že bude niekde ďalej ako v tom... v hre, akože tu v tom kráľovstve Valúdu. No, inak toto, tento, za ktorou ideme, by mal byť Big Boy. Čiže preto si myslím, že bude potrebať reálne veľkú arénu a preto si reálne myslím, že bude tam dole pri tej veži. Jak sme boli. Dobre, Tarantuli prcal pezej, nezájem. Prechádzam. Zatiaľ som ako prekvapený, aj tie eskové hunty, aj ten eskový hunt bol pomerne jednoduchý. No počkaj, tu je niečo na druhej strane, tam je to stále zavreté. Možno bude neskôr niečo. Si myslím, že to bude tu. A ja si predstaviť, že by to bolo niekde inde. Hlavne táto aréna na toho jedného borca bola hrozne veľká zbytočne. A myslím si, že na toto nebude až taká veľká. Oh yeah, here we go. Tento zmrt. Teda zakašická verzia, jo. Agni. No poď. Začínaš týmto, jo. Oh, ja som zabudol, že mám skočiť. Wow, to je pekný delay. Oh, on ma z toho schytil ešte, jo. Sráč. Dobre, uhol som sa s Garudou, ale neúplne tak, jak som chcel. Ty bogo! To má hrozne rýchly dopad vždycky. Je sundám ho dole. Narujem mu s titánikom. Do držky. Oh yeah, už si. Toto nie si sa naučil, to je niečo nové. Dopiči, to som nemal dostať. Ja som nechcel vyskočiť, smrť. Díky za obranu, Joshua. Kurde, tento delay ma vždycky úplne dojebe. Dobre. Strength potion a teraz mu nakýblime. Teraz mu tam nahážeme úplne všetko, ej. Okay, come on, Agni. Blesky. Ešte mu naklepeme aj s titánom. Pozeraj, koľko mu dám. 116 000 damage. To bolo krásne. What? A
krásný úhyb cez ten jeho Firewater. Dobré, jde z druhé strany, blbeček. Au! Ty vole, to je o mnoho rýchlejšie, než čakáš vždycky. Zároveň to má strašný delay a zároveň je to rýchle jak krava, hej. Get fucking down. Okej, teraz mu nárveme so všetkým, čo pôjde. Dokonca aj keď je len polostudnutý. Nezájem. Oh! Ty vole, jak to, že jsi to skákal? What the shit? Kámo, tento typek je... Tento typek je fucking zlý, hej. Začíná být extrémně otravný. Jeho útoky jsou strašně delaynuté, alebo zpomalené. Alebo ty vole, úplně dopadají, když jich vůbec nečakám. Skurvený dinosaurus. Dobré, kámo, jdeš dole teraz. Končila ti dobrá chvíla. Končíme to Ramuhom. Ty vogo, tento týpek bol úplne hamba. Normálne hambím sa za seba. Že ma tak zasahoval. Že ma tak dával. Normálne som sklamaný sám zo seba, boys. Stone Tongue. Počkaj, to čo potrebujeme? Čo? Ja sa idem teraz pozrieť ešte rýchlo do hideoutu. Teda do hideawayu. Pretože ja viem, že som niečo kamenné potreboval na ten posledný pičus, na ten zlatý, neviem či opasok, alebo náramok, alebo niečo. A jestli to je to, čo si myslím, plus navyše musíme ísť za Charon doplniť bodky, pretože práve som dal 6 huntov, alebo 5 huntov, S-kové a A-čkové, bez toho, aby som si vôbec doplnil poty, takže... Charon! I need your help! You're robbing me blind, you know. Čože, ja ťa okrádam, blbosť. It'd better all be here. Tak, a počúvaj, Blackton. Čo tu pre mňa máš, kamarátko? Use the forge? Tu je to Uroboros, je to tak. Stone Tongue to potrebovalo. A porovnaní? Ty vole, o mnoho lepšie. No jednoznačne, kupujeme. Equip. No a teraz mi zostáva... Craft poslednej veci a tá je tu dole, že jo? Go ten whatever. Potrebujeme dve orichálka, jeden dark steel. Ty vole, zožene vôbec toľko orichálkov, hej? To je dobrá otázka. V každom prípade, dámy a páni, my ideme teraz po hlavnej questovej linke znova späť, pretože... Počkaj, kde? Jo, ja budem musieť ísť ten kanion znova. Pretože tieto hunty sme vybavili teda docela rýchlo, čiže budeme mať čas ešte sa troška pohnúť. Možno, že po ceste nájdeme niekde ten hunt, ja neviem, kde to presne bolo. Ten posledný hunt. Ale myslím, že je to po ceste ďalej, pretože neviem si predstaviť, že by to bolo niekde inde. Som prehľadával mapu pred epizódou, pozeral som, kde by mohli byť, no a... Bolo mi jasné, že ten tak jednoducho nenájdem. A ten posledný vyzerá docela zaujímavý, takže sa na neho pomerne teším. Ťažké súboje v tejto hre sú vždycky vítané, než ne. Tak, len budeme musieť prejsť cez túto bránu a tam už potom by mal ísť náš kamarát Chocobo. Plus navyše máme tu spraviť ešte nejakú vedľajšiu úlohu. Takže šupi to presto, za bránku. Poď sem, Ambrosioš. Let's go. Let's go, let's go. Jeden kolega, pre ktorého robíme ten quest, ten už to má teda dávno za sebou, ale hej. Vyzerá tak, že tá lokácia, do ktorej máme ísť, je pomerne ďaleko. Čiže by som povedal, že... Čo nás tu rozhodne čaká nejaká tá púť. Takže hlavná brána do hlavného mesta. Je tu niečo, čo by som... The Great Southern Gate. Ty vole, toto vyzerá... Totálne, jak nejaký... Toto vyzerá jak totálne z Elden Ringu. Nehovorte, že ne. Hrozne to má tie hradby gigantické. Dobre, cez týchto borcov len prejdem. Or not. No
not to know the time soldiering. Then we end their suffering. Pár kolaterálov. Akashic. Víš, že hlavné mesto prakticky bráni Akashic, to je husté. Okay, dobre, ďalší akašický kolega, ten pôjde dole instantne. Pretože táto pes, dáme dve muky jednou ranou. Dobre, orkský fodder down. Tak, všetci rozbití gigaflérov. Prichádzajú noví nepriatelia, ale... Pozeraj, že brány sú chránené docela dobre. Oh, niekto to tu nabústil. Kto to nabústil, že ty zmrt? Oh, zlá abilita. Prestám predo mnou zdrhať, ty hovno. Niekto to tu kurde bústi a nelúbi sa mi to. Kto? Ďalší mesmerizer. Tak ho veľmi rýchlo ukončíme. Dobre, Garuda, paráda, kto je tu hore? Ďalší mesmer. Poď sem. Noví nepriatelia prichádzajú, čo to bude tentokrát? Skúsim mať dole tých čokobov dvoch. Akashic Cursor. Come on, yes, paráda, dobre, dvaja sú dole. Čokobovia sú troška nebezpeční, smradi. Toto dorazíme titánom. Krása, tento má za sebou. Wow, dobrá rana. Mám si naučiť Joshua, to si jak spravil. Dobre. Ďalší nepriatelia, čo tentokrát? Dobre, mesmerov dáme dole. Rajton. Jeden druhý mesmer. Ty vole, kde sa zašíva smrade? Žiadne zašívanie pre teba. Oh, to som nechcel úplne. Oh, wow. Dobre. Ty vole, to vôbec neviem, jak sa mi toto podarilo. To bolo úplne náhodou, že som ho zasial z tohoto tu. Je, dáme mu špeciál, aby sme ho ešte najrýchlejšie ubrali ten druhý stav života. Pretože teraz som už pripravený na poriadny násos pre ňo. Jo, je prdeli. Že by nejaký ďalší pánko došiel? Á, do prdele, brány sa otvárajú. Čo teraz? Oh shit, big boy! OK, asi by som sa mal sústrediť na Big Boya. OK, viete čo? Zruším malé ryby. OK, a teraz veľká ryba. Garuda. No, ja som zabudol, že nemám Garudu, do prdele.
Dobré, titán. Dojde k zemi, blbec. Paráda. Kamaráde, to je tu jeden boss súboj za druhým, pozerám teraz. Wow, to neviem, jak som dožol, ale dožol. Zase Garuda. OK, je dole. A teraz mu návalíme, čo to ide. Zase Giga Flare. OK, a potom bleskíček. Stará klasika. Keby ho to nezabil, ešte mám pripravenú Garudu, ale toto ho dokončí. Krása. 90 000 poškodenia. Úžasné. Tak, brány by mali byť otvorené tým pádom. Vyzerá tak, že stupidný ultimák sa s nami chce hrať, jo. Joshua. We can rest here if you like. Don't worry, I'll be fine. You're sure about that? To chrchlanie moc dobre nevyzeralo teda. Wow. To pred nami je hlavné mesto tak ďaleko. Look, Clive. Wow. By the founder. The place is a fortress. To miesto je úplná pevnosť. To teda, kamaráde, to teda, hej. To je ako až tam sa mám dostať, jo, cez tieto plánetu. Critten Hollow. Toto je lokácia, kde by mal byť ten Hunt, hej. Toto je lokácia, kde by mal byť ten posledný Ačkový Hunt. Wow, ono je to tu fakt gigantické. Čo je to tam vzadu? Ty vole, dvakrát by som nepovedal, že to je lič. Jo, ne, je to tu fakt obrovské, hej. No knights. Not even any bodies. One could almost believe the whole kingdom had turned to Kashyyyk. Jeden by veril, že celé kráľovstvo bolo zmenené na Akašikov. Žiadny dedinčania, žiadny osadníci. Tam je! Žiadny rytieri, orkové, Akašici a nočné mori, hej. To je, čo tu máme. Toto je on. To je ten Ačkový Hunt, boys. To je on z môjho srdca šampión. Poď sem, sráču. Jo, vyzerá fakt dobre. Bigul. Bigul, bigul. Napaď bigul, bigul. To teda. To není obyčajný kol. On zdrhol z range. Počúvaj, ty zmrd. O, teraz ma dostal. Dobre, krása, teraz mi z range nezdrhol. Takže ide dole. Get fucking down. Oh boy, oh boy, oh, tie druhé strely som si nevšimol. Ty vole, s tým to ma vždycky dostane. Som myslel, že mi parírovanie nejak pomôže, ale nepomohlo. Strength tonic. A teraz mu nasážeme, kámo. Come on, Bahamut! Gambit!
94 000 damage. OK, static torment. Pekný pokus, blbečku. A teraz ja. Ty vole, zdrhol mi, jo. Oh, to som nemal dostať. Zdá sa mi, že týpek je čím ďalej agresívnejší. OK, teraz už sundáme. Je to síce len polovičný ten. Polovičné danie dole, ale je dole. Je to len polovičný stežer, ale to je jedno. Pretože týpek umrel práve. Čo z neho padne? No, mohol by uvedť nejakú orichálku alebo niečo. Káš? Nič také zaujímavého. Si robíš prdel. Si robíš prdel, že absolútne nič. Hej, príde, že tieto posledné mapy a celkovo to Valud Imperium je docela ako... Nebudem klamať, ale... Docela obrblané, jo. Veľké mapy, na ktorých nič není okrem jedného huntu. Reálne viem, že toto vôbec sa neoplatí prehľadávať. Pretože reálne viem, že tam nič nenájdem. Krem nejakých základných nepriateľov, ktorí... ako zabíjať ich je totálne pointless, že jo. Tak, tu sú hroby jeho rodičov. Tu necháme ten prsten. Pochovať prsten. He'll be able to see all the way to Stonehere. As fine a resting place as any man could hope for. Reunited with those he loves at last. Je to tak? Najlepšie miesto, pre ktoré mohol dúfať. A je zjednotený so svojimi blízkymi, takže... Aether Flood je úplne všade naokolo. Ja si... Zavolám Ambrózku a zbytok cesty proste pobežíme. Až smerom dole. No keby tu boli nejakí nepriatelia, tak ma aspoň nespomalia. S Ambrózkou stále šprintujem, že jo. Ono hlavne ani reálne sa neoplatí ani hľadať kvôli nejakým ako elitným nepriateľom, že jo. Pretože ako pokiaľ to doslova není hunt. Jo, jestli to doslova není hunt, tak je to povedzme zbytočné. Pretože už aj tie hunty sú také jednoduché. Hovorím, táto hra proste potrebovala o jedno vyššiu obťažnosť na začiatku. To, že tu není proste vyššia obťažnosť je... veľké špatné. Keď sa ma nechcem ísť vlastne. Táto hra naozaj proste potrebovala vyššiu obťažnosť, než na začiatku. O jedno. Toto je proste hra to na normála. Pre hráčov, ktorí majú dobrú výbavu, dobrý build a tak, tak ako... Toto vôbec nie je nebezpečné, že jo? Ty vogo, ale že ten kryštál vyzerá brutálne a hlavne giganticky, ne, že ne? Tak, 150 metrov odtiaľto. Je ma zaujímalo, čo medzičasom robí Strejček a Dion, hej. Ale do prdele! Ty sa proste musíš chytiť, ty kretén, že? To píči celá svorka, no ja sa z toho poserem. Idem k teleportovaciemu kameňu. Možno, že sa ma pustia. Aktivovaný, krása. Zajímavé, že ak sa nás ani reálne nikto nepokúša zastaviť, hej. Pretože všade Akašici... Všade orkovia, všetci zmenení. Nikto to tu už neovláda. Zase pôjdeme cez hlavnú bránu, jo.
Right into the midst of whatever is left of the late King's army. Are you ready for this? As ready as I'll ever be. Oh boy. Toto bude jedno husté dobrodružstvo. Aha, to už je ako hlavná tá, jo. No dobre, to už je ako normálna misia. Pôjdeme na posledný kryštál. Ja si nemyslím, že to bude ešte finále. Myslím, že nie, hej. Myslím, že reálne nie. Myslím si, že reálne je tu ešte pár vecí, ktoré treba spraviť. Čiže je dosť možné, že... Niečo, ja idem k tomuto slotiku a budeme pokračovať v budúcej epizóde, dámy a páni. Kde si dáme toto tu. No rozhodne sa máte podľa mňa na čo tešiť. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný. Zvyšok dňa želám. Čau, čau.